Problém spoločnosti je v tom, že človeka neberieme ako jedinca, ale ako kúsok skladačky, ktorá musí zapadnúť do zvyšných dielov. Každý z nás túži zapadnúť, ale pritom presadzovať svoj názor. No v dnešnej dobe je názor väčšiny to, čo je považované za jediné správne. Ak nezarábate dostatok, nemáte dostatočné vzdelanie. Ak nemáte prácu, v ktorej plníte svoju rolu, nie ste braní vážne. Ak nemáte spoločenské postavenie, ste pre ľudí neviditeľní. Svet sa postupne uberá do smeru, ktorý poukazuje na to, že existuje len jeden správny model človeka. V tomto svete existujú dva typy ľudí. Prvý typ bol úspešný a druhý spokojný sám so sebou, no postupne ho nátlak spoločnosti dohnal k tomu, aby o sebe začal pochybovať a zaradil sa k ostatným. Aj keď mu tento post nesedí, nie je sám sebou, spoločnosť to neberie ako chybu. Pre spoločnosť sa stal ideálnym človekom tak, ako všetci ostatní. Zapadne do masy, ktorá spĺňa ideálneho jedinca, no neuvedomuje si, že stratil svoj jediný ideál.